Partizánske si pripomenulo 86. výročie svojho vzniku. Tradičné podujatie Narodeninové mesto opäť prilákalo na námestie Slovenského národného povstania nielen domácich, ale aj návštevníkov z okolia. Na oslavy mesta prijali pozvanie vzácni hostia. Partizánskemu prišiel zablahoželať aj bývalý prezident Slovenskej republiky. Partizánske mi je tak trochu aj blízke. Poznám ho ešte z dôb za Československej republiky. A poznal som aj veľa ľudí z fabriky. Dokonca tak, že v tom čase som chodil len v topankách z Partizánskeho, ktoré mi šili na mieru. Takže mestu mám veľmi dobrý vzťah, ale čo ma najviac teraz tak teší, že chodím po Slovensku, chodím po mestách, obciach a tu vidím jeden veľký pokrok. Ani som si neuvedomil, že tú veľkú budovu, ktorú ste mali najvyššiu v Partizánskom, že odrazu zmizla. Mesto týmto rozhodnutím veľmi získalo. Zastúpenie mali aj partnerské mestá. Prvýkrát sa v bývalých Baťovanoch ocitol zástupca primátora Českého Benešova Jakub Hostek. Som hrozně rád, že spolu obnovujeme nebo znovu obnovujeme tu spolupráci. Naší mladší generaci dětí tak začínám pozorovat, že jim dělá slovenština problém. Takže to byl hlavní vlastně můj úkol, který jsem si předsevzal, že znovu zavedeme ty výměnné pobyty mezi Partizánským a Benešovem a už teďkon domlouváme vlastně na příští rok nějaký výměnný pobyt mezi našimi školami a spolupráci se základní uměleckou školou vaší. Najmenší si užili detské predstavenie plné hudby, tanca a tiež zaujímavých aktivít. Atmosféra bola vynikajúca, aj nám svietilo slniečko, nebolo až tak teplo, takže ideálne na vystupovanie. No a bolo to skvelé, pretože to bolo veľmi veľa detí, ktoré tancovali, spievali a chceli súťažiť. Moje vystúpenia sú zamerané tak tanečno, hudobno, spevácky, ale snažím sa vždy na tom vystúpení deti niečo nové naučiť, či už je to niečo o našej krajine, krásnej slovenskej, alebo o zvieratkách, ktoré tu žijú, alebo možno o bezpečnosti na cestách. Súčasťou oslav býva každoročne spomienka na zakladateľa mesta Jana Antonína Baťu. Koná sa v parku, ktorý je po ňom pomenovaný. Dianie oslav sa však koncentrovalo na námestí. K návštevníkom sa prihovoril primátor i samotní hostia. Nechýbali tu kolotoče či stánky s občerstvením. Tento rok to máme nejako 1,5 dňové, ale kompletne 3 dňové oslavy. Teší ma to, že ľuďom sa to páči, ľudia sú zvyknutí na toto podujatie. A veľmi si želám, aby tá tradícia tu bola po ďalšie roky a 10 ročia. Zároveň také tie vychytávky, ako je primátorské pivo, kofola, ako je ohňostroj, tá narodeninová torta a tak ďalej, sú také milé doplnky, ktoré zase spájajú ľudí tu v meste a v blízkosti mesta Partizánske. Zablahoželať Partizánskemu k narodeninám prišiel aj trenčiansky župan. Môj vzťah k Partizánskemu ako mestu je veľmi pozitívny a určite aj k celému okresu, pretože tu máme okrem teda týchto dvoch škôl priamo Partizánskom aj zariadenie sociálnych služieb, kde teda poskytujeme sociálne služby tým, ktorí to potrebujú. Máme hvezdáreň v Malých Bieliciach, že to je tiež vlastne Partizánskom. A som veľmi rád, že sme pred pár týždňami mohli otvoriť cestu veľkého URC Skýcov, ktorá bola asi najväčšou investíciou trenčianskej župy v hodnote 16 miliónov eur. O zábavu sa postarala kapela Mafia Corner. Keď je slnko, keď je všetky ruky, všetky ruky a skáčeme, hej, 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 sokoly, zvýšky letia na to všetko, čo nás boli zvon, také zoskupenie ľudí, by som skôr povedal, ktoré robí všelijaké možné nápady, ktoré nás napadnú. Či už je to niečo staré, zmixované do moderného, alebo naša nejaká pôvodná tvorba. Čo by ste zaželali mestu možno k narodeninám? Tak je to, teraz sme sa akurát bavili, že veľmi mladé mesto. Ja som z Prešova, máme 800 rokov a uf. Takže si pripravte na super časy. Nie, určite. Všetko dobré. Je super, že je to takáto atmosféra, že ľudia prídu. Že to nie je nejak polarizované, že sa bavia, že aj keď sa nepoznajú, vedia urobiť atmosféru, to je super. Veľa šťastia, zdravia a vy!
Počas krajania narodeninovej torty spieval návštevníkom Juraj Zaujec. Po ohňostroji sa na pódiu predstavila slovenská reggae kapela Medial Banana. Žiadne čas, žiadna práca, všetko iné by z nás stráca, keď držím ťa za dve dráty, ideš si to svoje, svoje. Žiadne keď, žiadna práca, nenárodu by z nás stráca, keď hrajú náš krek, priplačí boky o tie moje, pome spolu, moje, moje, čo? Hej, pri mne, už ja nemusím nič. Všetko, a čo už ťa želám, uprímne si, keďže ani jeden dám.